Česť práci, priatelia. Dnes si v škole Bontonu ukážeme, ako sa správať, keď zbadáte atraktívneho človeka, s ktorým chcete stráviť svoju budúcnosť. Zahajte očný kontakt a okamžite sa pozrite preč. Teraz sa pomaly pozrite späť, jemne sa usmejte a pozrite sa dole. Opäť pomaly zdvíhajte pohľad, nastavte sa, ako by ste mu išli mávať a zrazu si to hanblivo rozmyslíte. Teraz sa sami sebe zasmejte a okamžite nahoďte seriózny výraz. V tomto momente pošlite jemný bosk vzduchom. Ešte jeden. A teraz pošlite vzduchom francúzák. Rozšírte nosné dierky a trepte jazykom ako hladná jašterica. Uhnite pohľadom a začnite si vašu vyvolenú osobu premeriavať pohľadom od hlavy po pety. Od hlavy po pety. Teraz prižmurte oči, vytvorte fiktívny telefón a bez slov artikulujte frázu Zavolaj mi. A teraz už len nachystajte predmanželskú zmluvu a do zálohy aj rozvodové papiere.